Ostra. Takže ja vás zdravím ľudia u nového videa. Dnes sa to bude Battle Royale Season 3. Ja nebudem odkecávať, dajte like, odber a môžeme ísť na to. Takže za prvé dáme... A dneska sme tu s kým? Spike Seke o ITB. Ze Spikem, jo? Dejte mi odber. Yes. Odoberajte jeho kanál a aj mňa. Je za mňa. Ideme to vyhrať. Yes. Ja tento skin, ktorý mám ja, tak ten sa mi mega ľúbi. Čo? Ten skin, ktorý mám ja, tak ten sa mi mega ľúbi. Ty už si dal win, vidím. Yes. Čo mám s tým? Máš Get Greedy? Get Greedy, yes. No, že tak, ty to máš novo, ale to je tak dobré. Čo? Ľubu to tancuje proste. To je tento emote vôbec. Tak. Najhorší emote, Eminem, fuj. Áno. Marshmallow je najlepší rapper, najlepší, takže rapper. Jo. Najlepší DJ na celom svete, borec. No, ono si, vieš, nespieva do klipov. Ale je dobrý. To je jak na šortách bary, normálne mi idú kute. Ty chceš Oscarovú pumpu? Čo? To je Oscarová pumpa. Mytická? Jo. Veďže... Vážne? Hej, my sme úplný retardi. V tom Levišu, no tak tam není ten, tam není tá... Mytická pumpa jeho. Ona je tady. Tu je Oscar. Ale tá, toto je veľmi dobrá lokácia. Toto sa ti dá ručiť v tázi, kde som dal season 1 taký vys. Kamo, tu je Oscar! Prečo? Poď sa podívať na Oscara. On tu je, on je tam? Ako farbu predáva? Mytickú alebo zlatú? No to musíme zabiť. Aha. Tak ho zabi. A ja skapem. Aha, tak počkaj. Pomoc! Mám dve jabka! Zdrhaj! Dobre, ide to tebe? Ja, ne, ale hráči! Aha. Dobre, knopu, ne? Dávaj si pozor. Počuje! No pol si jedného? Kámo, počuje! Daj mu štým. Ja aj dám, neboj. To si bočovry ma zabili. To je hamba. Pozor! A tento je dobrý. Až nejak moc dobrý. Ja ich nezabijem, Miky. Moja korunka! Ne! Ahoj. Takže ľudia, ešte si dáme jednu hru a ukončím videjko. To sa nedalo. No.
A ešte dokedy má byť vlastne marshmallow v šopu? Čo? Dokedy má byť vlastne ešte marshmallow v šopu? Neviem. Do asi do konca jej mája. Ty sa si vlastne celý item shop dneska nekúkal. Yes. Ja sa nemôžem dotknúť. Nie som tu. OK. Počul si, aký ma emo ten cápek. Aba rezervila, aba rezervila, aba rezervila. Tam, daj, hej. Tam padneme. Neviem. Sve pod ori. Musím ešte ísť do ale neviem, jak to by podal. Jo. SMGčko. Ještě se to nestihou. Tu není ta Česka. Oni už odstranili ty legendár Česky. Je, ne, ještě ne. Já i Zeusové ano. Ano. Já jsem decem. Fakt ne. Prečo? Som omylom skočil s full damage, ale ani jeden damage už nevrý. Hej, nemáš pistolku? Čo? Či nemáš, ja už nežijem. Ja, to je dobrá. Nechaj mi nejakého hrača, ja neukresujem, musím dať pistolkou. Aj, ten quest chceš plniť, že 3 kily musíš dať pištolkou, vyspavovať. No mne už iba jeden chýba, mne už iba jeden. Už jeden? Jo. Iba sa to splnil minulé hry. Ja som sa pokúšal, šal to skúsiť buď na videjku, ktoré som predtým natáčal prvý deň, ak bola sezóna, alebo bez videjka. To? Yes. Tam máš ďalšie. Upgrade. Yes. A prečo máš široko vydavko? Čo to s tým autom stalo? Oh, pozor! To ti musím nechať, čo? Poď so mnou hore, Niky. Ježiš sa. Ide za tým ďalší. Peter Grafin.
zdávka. Ty sme sa zabrali na svojím. Kdo? Na tebou! A ešte tamty, že? Odkiaľ máš porunku? On má cápek. Aha. Chceš? Nechcem, nechaj si. Ale okay. Nepotrebujem to sezónu korunkové, veď to sú na nič. Ránky a korunkové viny. To je iba na flex. Tu máš medkit. Je z dobrej výsky. Nemôžeš zavieť. Co? Nič. Ja som zdala ľudia a som neviem nič bojila. Chceš rukavice? Mne to je jedno, ale môžeš si nechať, keď chceš. Teraz som to zahral ako úplný boťak. Žáci sú tam! To sú oťa! To sú medailonkači, to sú medailonkači! Tak to sa nejdem. Počkaj! Ou! Oh, u mňa! Idem! Ja to tu prekempím! Pozor, ide! Víš tu, kamar? Čo? Jak mňa zabil? On má hejky! Jak mňa zabil? Co? On hypuje. Áno, on hypuje. Tak toto bude všetko z videa. Dajte like, odber a čaute.